Takže čus, vítam vás Palušek a to bolo len také, a to video, to bolo len také proste prehnanie, lebo ja natočím druhú časť toho, ako nainštalovať Far Cry 3. Takže, ja už ju mám nainštalovanú teda, no. Otvoríme si torrent. Máte to tu nainštalované. Proste, a to nefunguje, tak si musíte dať Far Cry 3 Reloaded. Toto si tam musíte napísať do Pirate Bay. A potom sa vám to stiahne. Ja to mám tu na ploche. Tak. No. Najprv si dáte Ačko, dáte otvoriť v programe, dáte Demon Tools Line. Ja si to nebudem dávať, lebo ja už to mám nainstalované. Takže, no, tu sa vám zobrazí, vy tu budete mať ikonu Far Cry 3. Proste. A tak to bolo sakra. No proste. Vy tu budete mať ikonu Far Cry 3, vy na to kliknete dvojklikom, takto. No a proste spustí sa vám také okienko. Tu dáte install, proste to si ďalej to budete vedieť. A potom, keď sa vám to takto stiahne, tak tam budete mať takú tabuľku, že vložte disk B. No tak vy si dáte toto ďalšie a dáte takto otvoriť v programe Demon Tools a vy tam budete mať ten Blaze Bush, ale ja to tu nemám, takže otvoriť v programe Demon Tools dáte a počkajte, niekto mi píše na Skype, to bol sakra debil, no, dobre. OK, a už tu budete mať toto, potom sa vám to, vlastne doinštaluje sa vám to proste a potom dáte len a debiliny proste a potom tu budeme mať toto a tento krek, ako tu vidíte, tak počkať, ja tu otvorím teda môj server, na MC. Potom kam si to dáte uložiť, ja to mám počítač Acer, program Fails 86, tu si nájdete Ubisoft, ja už tu mám aj Assassin's Creed 2, ale tak, tu si dáte bin a ako máte tu ten krek, tak to otvoríte a toto všetko prenesiete do toho, aby vám to išlo, lebo to by ste si museli kupovať, kebyže tam nedáte ten krek. Tak OK, no a potom si len spustíte toto a spustí sa vám hra. Je na to aj multiplyko, keby ste sa pýtali, je na to aj multiplyko, takže si spustíte hru a tam budete mať multiplayer, ja vám to ukážem. Tak musíme chvíľu počkať, než sa to spustí. Dobre, spustilo sa. Nereaguje. Teraz mi tu zmizla myš, sakra. Sakra, zmizla mi myš. Dobre. Čakať na reagovanie programu. Tam bude reagovať sopro. To druhé spustenie je také blbé. Asi druhé, ja neviem, koľká to spustenie je najlepšie. Asi to prvé mi nereagovalo. Takže skončiť program. A musíme to reštartnúť, pretože mi to nereaguje. Tak.
Zapněte si Far Cry 3. X. Tak, dobre. Už sa je malé spustiť. Dobre, loading, vidíte? Dúfam, že natáčam, lebo tak sa mi to vyplo, tak sa zabíjam. OK, to bude asi strich. Asi nebude, dobre. Takže nebude to strich. To sú zbranie vo Far Cry 3. Ten loading. Ja už tam mám svoju sériu, ale budem natáčať sériu aj z toho Far Cry, takže nebojte sa, bude séria z Far Cry. Far Cryčky. Dobre, už sa nečítaj. Ja to mám na najlepšej HD kvalite, takže dobre si dáta automatika, si prečítajte všetkom. Počkajte. Terry! To som mi tu zobrazil. Ada gitu. Mana makan di boxing? Mana makan di boxing? Oke. Sorry. Aku mah sudah low. Nah, isi masih dalam new game. Alias apa ini? Oke, mau dapat desktop. Oke. No a čaute, uvidíme sa u ďalšieho videa. Čau.